Také ľahké si myslíš. Pozor, Maťo. Pozor, ide strela sem. Dobre. Iba nemôžete to naraz na dvoch stranách, hlava ma bude boleť aj krk. Kde sa zapalujú blázni. Pozor, tuto ide, aha, bacha. Aha, teraz chlapci, pozeraj. Filip, otoč sa. Nechoď ku tomu. Pozor, super. Iba jedno? Nechoďte ku tomu. To pôjde. Ako včera som mal. Včera som zažil pekný ohňostroj v Jazmaríne. Tretie kalku sme dali mi ohňostroj, keď som vyhral. Toto, vieš to veľké? To je nejaká tretia trieda, to je o 21 rokov. Komu? By ste to mali zobrať. No utekaj, Ľuba! Pozor, už ide ďalšia. Ja budem mať až také. Pozor. Počkaj, to tam ešte bude. Zase tak klikaj v šoku, keď sa Pasa vidína. Aha, trojuholník, to je to malé, čo máte aj vy. A toto sú tie aj vy máte také. Je to len trošku. To máte na uklidnenie. Toto si nevie, také budú musieť hádali. Má, je veľké. Už tie hádali, tie mali. A ešte jednu sme hodili za mnou. Tu za hrady. Je to si kľudne večer. Mohol si vidieť. Máte, mohol si vidieť. Keď sme v záhrade hodili. Jaj, prišiel najväčší múdroš, Viktor Talant, do zemou. Kde bol zase ty deňou? No kde nás to veľmi ohlo múdroš? On kde nás, aha, na veľký zepánke. Kde nás to veľký ohlo skôr? Chvála Bohu, žal, to máte žiadne. Bude musieť dať. Si mohla 10 000 spomenúť. Ani nechceš veľa počúvať. Boha, že by som 100 000 eur teraz našli. Neviem, koľky by sa tam hádzali. Rybička a ja práve. Všetko idete vyhádzať, čo ste doniesli. Hej, bude v zábere, nech máš čas. Takže nie na polnoc, neba si vyhádžete. Hej, tak vieš, kvôli bratovi máme. Vierom to má veľmi ráda. A nie necháte niečo na Filip. Aha, čo robí oco? Pozor, Petardo, puchne. Aj tam dá čo puchne. No to nedal mi to jedná nás. Čo to nehodia k sebe? Čo? Čo to nehodia k sebe? No asi prečo? Pozri, oco ide veľké. Za to som si chytil. No máme 5 minút. Tu 4 a tam ešte... Pozor! Pozor, poďte. To aj poskladá. No to máme, a my to sme už vyhádzali. Pozor. To je, vieš, mega pedáda, to je druhého stupňa od 18. Vieš, že 15 rokov sem... Počkaj, čo je prvý stupeň? Od 15 rokov, to sú také... Pozor, Reno.
Tak co chodzi, patrz na ten brak. Celú plešinu od toho. Maťa, musíš si niečo robiť hlavou. Powiedz, zapisz na mnie. Powiedz, ufnij Macio. No. Co powie? Pozor, daj mi cię.